Poznáš ten pocit, keď je objektívne všetko v poriadku, v zmysle, že ti nehrozí žiadne priame nebezpečenstvo, ale vo vnútri cítiš nepokoj, taký nepríjemný pocit, ktorého sa chceš zbaviť, ale to nejde, lebo je tvojou súčasťou. Úzkosť nie je nepriateľ, úzkosť je indikátor. Je indikátorom našich nespracovaných emócií. Jedného dňa, keď úzkosť nastupovala, som si uvedomila, že tesne predtým mi hlavou prebehla myšlienka. Bola to spomienka. A tak som si túto spomienku začala prehrávať presne tak, ako sa v minulosti odohrala, až som narazila na moment, kedy som zažila extrémne nepríjemný pocit pre mňa. Keďže som ten pocit v tom čase a priestore nespracovala, tak si ho telo uchovalo a takto si telo dokáže nespracovaný pocit niesť aj roky. Čo je vlastne na tom fascinujúce je, že tento pocit v dnešnom čase, priestore pre človeka nemusí a pre mňa teda ani nebol už relevantný, ale telo si ho predsa nesie a na ňo reaguje. Reaguje na ňo buď keď si nejak podvedome opäť túto spomienku vybavíme, alebo keď sa dostaneme do situácie, ktorá sa štruktúrovo podobá na tú udalosť, kedy sme prežili emóciu, ktorú sme nespracovali. Čo som spravila je, že som následne si túto spomienku opäť začala prehrávať, ale s tým rozdielom, že tentokrát som sa pozerala na seba so súcitom, bez súdenia. Pretože v danom okamihu som reagovala najlepšie, ako som mohla, a to v tom slova zmysle, že som reagovala najlepšie, ako mi život poskytol skúsenosti v tej dobe. Takýmto spôsobom dokáže telo myšlienku, pocit spracovať a ďalej ju neniesť. Keď človek pochopí tento mechanizmus nespracovaných emócií, tak vie efektívne spracovať všetky svoje emočné spúšťače a takto sa efektívne zbaviť úzkostí. Hoci ojedinele, ale predsa sa mi stále stane, že pocítim, keď sa deje nejaká situácia, že úzkosť nastupuje. Avšak, čo je dôležité, hneď už si viem uvedomiť, čo sa deje, že nastupuje úzkosť, viem to pomenovať, to je základný prvý krok. Druhý je, že viem emóciu spracovať hneď. Vzhľadom k tomu, že už doma človek spraví v pokoji si analýzy, už sa pozná svoje emočné spúšťače, tak vie ľahšie v teréne hneď rozoznať, čo ho asi rozladilo, takto spracovať tú emóciu a neniesť si ju ďalej roky so sebou. Tento obraz je z kolekcie Design mentálnej mapy, vznikol v roku 2024 a je to olej na plátne. Muž má na sebe protichemický ochranný oblek. Je to vizuálna metafora snahy sa chrániť voči týmto nepríjemným pocitom. Avšak to nejde, pretože nebezpečenstvo neprichádza z exteriéru, ale priamo z nás. Muž sa nachádza v bubline, ktorá sa sťahuje. Bublina reprezentuje jeho súkromnú realitu, ktorého hlavným architektom je úzkosť. Je to realita, ktorá je neviditeľná pre väčšinu sveta, ale pre mnohých z nás je veľmi reálna a citeľná. Muž tlačí zo všetkých svojich fyzických síl proti tejto bubline v snahe zachovať si svoju privátnu existenciu. Mimo bubliny sa nachádza biela plocha, biele plátno, ktoré reprezentuje neexistenciu, ničotu, nultú dimenziu. Hoci sa tento obraz môže na prvý pohľad javiť ako surreálny, pre mnohých z nás je žitou realitou. Úzkosť dokáže z bezpečného, príjemného, pokojného prostredia spraviť prostredie nebezpečné. Úzkosť dokáže z bežných, obyčajných dní spraviť bojové pole.